Vážení televízni diváci, vitajte pri ďalšom vydaní prehľadu aktuálit uplynulého týždňa, ktorého víkend sa niesol v znamení tajomnej levoče. No okrem nej priniesol aj rad ďalších udalostí, ktoré sme pre vás dnes pripravili. Po letnej prestávke sa uplynulý štvrtok zišli aj poslanci mestského zastupiteľstva na svojom plánovanom zasadnutí v poradí už 23. No a o tom, ako to vyzeralo na tajomnej levoči v piatok, prvý deň festivalu, sa dozviete z našej druhej reportáže. Mestská galéria v Levoči ponúka v rámci Dní majstra Pavla až do konca septembra výstavu ruského výtvarníka Leonida Tiškova. V rámci takmer mesiac trvajúcej historickej jazdy z Viedne do Starého Sonču zavítala do Levoče aj konská štafeta. Levočská dolina hostila v strede augusta slovenskú lyžiarskú bežeckú špičku na druhom kole slovenského pohára behu na kolieskových lyžiach. Futbalisti FK 05 Levoča postúpili do tretieho kola slovenského pohára cez Eška Strásske až po penaltovom rozstrele. Pohodlne sa usaďte a my vám prajeme nerušené sledovanie. Po letnej prestávke v rokovaniach mestského zastupiteľstva sa minulý štvrtok zišli poslanci a vedenie mesta na v poradí už 23. plánovanom zasadnutí, na programe ktorého bolo 21 bodov. V bode nakladanie s majetkom mesta poslanci schválili nadobudnutie pozemkov v priestore hradobnej priekopy na Kukučínovej ulici formou vyvlastnenia od neznámych vlastníkov, ktoré sú zatiaľ v správe Slovenského pozemkového fondu. Taktiež bola schválená kúpa pozemkov od súkromných vlastníkov na účely rekonštrukcie cesty na Mariánsku horu. Späť do správy technických služieb boli prevedené zrekonštruované chodníky na sídlisku Západ. Do verejnej obchodnej súťaže na predaj domu Kláštorská 26 sa síce prihlásil jeden záujemca, ktorý ale žiadal zníženie odhadovanej ceny z 59 na 40 tisíc a zdôvodňoval to zlou statikou objektu. Poslanci však túto žiadosť neschválili. Schválené však bolo všeobecne záväzné nariadenie tzv. Generálny pardon, v rámci ktorého môžu dlžníci mesta vyrovnať svoje záväzky bez úrokovej a poplatkovej zaťaženosti. Navrhujeme, aby sa dlžníkom, ktorí svoj peňažný záväzok voči mestu vrátane trov konania vysporiadajú do 31. decembra 2016, odpustili úroky z omeškania a poplatky z omeškania. Podmienkou odpustenia je zaplatenie celej dlžnej sumy trojsúdneho konania v prípade, že v niektorých prípadoch došlo už aj k exekučnému konaniu, tak aj trov tejto exekúcie. V piatom bode bol poslancom predložený rozbor hospodárenia za prvý polrok, a to tak mesta, ako aj mestského kultúrneho strediska a technických služieb. Rozpočet mesta Levoča bol po zarátaní finančných operácií pre rok 2016 schválený ako vyrovnaný a do roku do 30.6.2016 boli vykonané 4 úpravy, po ktorých bol rozpočet vyrovnaný. Bežný rozpočet je prebytkový a prebytkoch po zmenách rozpočtu je vo výške 535 702 eur. Prebytkom bežného rozpočtu sú kryté výdavkové finančné operácie a časť schodku kapitálového rozpočtu. Kapitálový rozpočet je v úpravách schválený ako schodkový. A schodok kapitálového rozpočtu po vykonaných zmenách je 1 224 125 eur. Plnenie rozpočtu bežných príjmov je k 30.6.2016 na úrovni 54,92% a bežných výdavkov vo výške 50,43%. Samotné plnenie kapitálového rozpočtu je schodkové vo výške 49 083 eur. Celkový prebytok rozpočtového hospodárenia z bežného a z kapitálového rozpočtu je 669 616 eur a po zarátaní finančných operácií vo výške 1 271 085 eur. Úverová zadlženosť mesta by mala byť ku koncu roka vo výške 31% príjmov bežného rozpočtu a výška ročných splátok by mala byť tesne nad hranicou 5%. Taktiež bol predložený návrh 5. zmeny rozpočtu na rok 2016, ktorú poslanci po diskusii schválili. 3 body rokovania mestského zastupiteľstva boli venované pripravovanej zmene organizačnej štruktúry levočských materských škôl, o ktorej sme vás už informovali aj v našom vysielaní. Od 1. januára 2017 už nebude v meste 6 materských škôl, ako tomu bolo doteraz, ale iba jedna s adresou na železničnom riadku číslo 3. Jej súčasťou bude aj ďalších 5 elokovaných pracovísk totožných so súčasnými materskými školami.
V ďalšom bode poslanci schválili všeobecne záväzné nariadenie o určení výšky dotácie na rok 2016 nielen pre školy v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, ale aj cirkevné a súkromné. A práve výška dotácie pre súkromnú základnú školu na Franciscyho ulici vyvolala viac než hodinovú diskusiu. Rokovanie tohto bodu mestského zastupiteľstva, ako aj celej diskusie, si môžete pozrieť zo záznamu na webovej stránke mesta levoca.sk. Niektorým bodom tohto mestského zastupiteľstva sa budeme venovať aj v našich nasledujúcich vysielaniach. Leto v Levoči sa už po 16. krát nieslo v znamení Medzinárodného kultúrneho festivalu Dní majstra Pavla. Ten trvá celé dva prázdninové mesiace, no jeho neodmysliteľnou súčasťou je okrem množstva kultúrno-spoločenských podujatí aj dvojdňový festival Tajomná Levoča. Tá tohtoročná počas 3. augustového týždňa ponúkla domácim, ale aj návštevníkom pestrý programový koktejl. V ňom bola v optimálnej miere namixovaná nielen moderná hudba, folklór, ale aj vizuálne i svetelné efekty. Stali sme pred otázkou už minulý rok alebo v lani, či vôbec púšťať sa do tohto podujatia, keďže to stojí nemalé peniaze. A nakoniec sme sa rozhodli, že samozrejme bude Tajomná Levoča, budú Dni majstra Pavla, ale s tým, že na meste bude uzavreté a Levočania alebo tí, ktorí prídu na toto podujatie, si aj priplatia. Tohto roku sa to uzatváralo troška neskôr. Poučili sme sa z minulého roka. V piatok sme uzatvárali na meste až o 14. hodine a myslím, že tento model už je nastavený dobre. Už minulý rok a teraz už to vidíme aj v číslach, že naozaj to bolo dobré rozhodnutie. Ľudia prídu, sú ochotní si aj priplatiť. Samozrejme tá ponuka aj karpatského remeselného trhu aj toho pódia alebo tých umelcov tu je taká, že je pripravená aj pre mladších, aj pre starších. Piatkový program Tajomnej Levoče už tradične na pravé poludne z balkóna historickej radnice otváral vežový koncert Brass Collegia pod vedením Vladimíra Tomka. Známe melódie v podaní dýchovej hudby mesta Levoča prechádzajúcej námestí majstra Pavla umocnili atmosféru karpatského remeselného trhu, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou Tajomnej Levoče už od jej zrodu. Na ten tohto ročný prišlo viac než 80 trhovníkov nielen zo Slovenska, ale aj okolitých krajín. Remeselníkov máme z partnerského mesta Litomyšl, z partnerského mesta Starý Sonč a z partnerského mesta Lancúd. A zo Slovenska prijali pozvanie z celej Slovenskej republiky od Bratislavy až po Medzilaborce. Už dobrých 15-20 rokov sa zúčastňujem na tých remeslách, najmä tu v Levoči. Hoci keď v zime tu vymrzneme, ale to človeka baví. Tie výrobky, ktoré vy tu ponúkate, vlastne aký to je sortiment? Jedná sa o cinovaný šper, ktorý je vyrábaný technikou Tiffany. Všetko vlastne pozostáva z prírodného kameňa, druotika. Je to v podstate jakoby užitková keramika, jo? Že v podstate všechno, není to žádný ozdobný, všechno se dá používat. Prídeme tu a my si to tu užívame, to je úplne fantastické. A deťom sa to veľmi páči. My sme prišli od Trenčína zo Selca, je nás tu 16 dôchodcov a prišli sme sa pozrieť na Levoču a na tie trhy, hlavne na ten jarmok. Tešíme sa, že tu vidíme to všetko krásne. Prvé obchodnícke skúsenosti zbierali aj malí remeselníci, ktorí v kreatívnom spolku pod radnicou počas celého týždňa vyrábali spomienkové suveníry. Nech sa páči, poďte sa pozrieť na náš letošný jarmok pod radnicou. My sme ich maskoti a pôjdeme do klietky hanby. Popoludňajší program na hlavnom pódiu, ktoré v priebehu štvrtka vyrástlo pred župným domom, svojím príhovorom otváral primátor mesta. Levoča je tajomná aj bez festivalu, ale festival túto tajomnosť naozaj ešte viac zdôrazní. Program je pripravený aj pre malých, aj pre veľkých, pre starších, dokonca aj pre dôchodcov. Verím, že tohtoročná tajomná Levoča bude prínosom pre vás všetkých. Domáci Jazzy Dub Band ponúkol prítomným príjemnú hudbu hodnú najmä na počúvanie pre dospievajúcich a starších. No a pre tých najmenších bolo určené pásmo Paci Pac, známe aj z televíznych obrazoviek, ktoré prilákalo na Levočské námestie nielen tunajšie deťurence so svojimi rodičmi, ale aj tie z blízkeho okolia. O akcii som sa dozvedela z internetu, takže sme prišli kvôli detskému programu Paci Pac. Sme prvýkrát vlastne v Levoči na tomto podujatí a sme veľmi radi, lebo malá vlastne má rada Paci Pac, takže sme radi za to. Je super, deti sa šalia, takže sme radi, že sme prišli na túto akciu. Odkiaľ ste prišli? Z Brezna, z Popradu. Trojhodinové pásmo ľudového tanca a hudby otváral detský folklórny súbor Levočaník ukážkami zo Spiša. Piesne z legendárneho muzikálu Maľované na skle prinieslo po minuloročnej absencii divadlo Drax Prešova. Čo som sa, po horách tak chodil, čo som sa,
V rovnakom čase vítal primátor mesta v zasadacej miestnosti historickej radnice pozvaných hostí, sponzorov i zástupcov z partnerských miest. Cieszę się i myślę, że współpraca z miastem Lewocza będzie się rozwijać pod względem turystycznym i nie tylko, ale i kulturalnym. Muszę przyznać, że taka inspiracja do właśnie tego wydarzenia pochodziła z Lewoczy i to też jest element współpracy między naszymi miastami. Piatkovú prehliadku slovenského folklóru uzatváral domáci súbor Lewoczan pestrou nádielkou spevu i tancov z nášho východu. Trošku sme chceli tak vzbudiť u ľudí náladu, takže volili sme teda tú zemplínsku tanečnú oblasť a šarískú tanečnú oblasť. Večerný program na hlavnom pódiu postupne lákal do Lewoče viac a viac návštevníkov. Tým skôr narodeným pripomenula časy mladosti vynovená skupina Modus, avšak so svojím zakladateľom, známym elánistom Jánom Balážom. Ich chytľavé pesničky so stále aktuálnymi textami si však spievali i mladšie generácie. Aj keď plocha parkoviska pred hlavným pódium sa začala postupne zaplňať už počas vystúpenia Modusu, divácke maximum si na svoj účet pripísala Kristína. Jej známe hity rozospievali i roztancovali vo švíkoch praskajúce námestie majstra Pavla a spolu s ňou spievali tak mladí, ako aj cať či siadroční. Som nadšená z tej atmosféry aj z toho, že som vystupovala tu na námestí, pretože bola som už v Lewoči, ale takto som ešte nespievala vonku pre ľudí. Svetelnú show plnú optických efektov prinieslo v piatok zoskupenie Mirror Family Show, ktoré pricestovalo do Lewoče z Dubaja. Postavy v zrkadliacich sa oblekoch boli k dispozícii aj počas celého popoludnia, čo väčšina okoloidúcich využila na fotografovanie sa s nimi. Dobre naladené publikum dostal do ďalšieho varu známy hit Zuzulienka, ale i mnohé ďalšie v podaní skupiny Mafia Corner, ktorá prišla na rad až tesne pred polnocou. No a remixované i repované veci vystriedala klasika rokov 70. a 80. v podaní skupiny Shock Band. Tá roztancovala aj tých najvytrvalejších a domov sa odchádzalo v dobrej nálade takmer o 2. nad ránom. Aj nasledujúca sobota ponúkla zaujímavý program, no viac o ňom sa dozviete v našom ďalšom vysielaní, ktoré si nezabudnite pozrieť o týždeň. Súkromná luna s podnázvom Cesta okolo sveta je umelecký projekt ruského výtvarníka Leonida Tiškova, ktorý pri svojom putovaní zavítal v polovici leta aj na Spiš. Niektoré jeho diela vystavené v Mestskej galérii sú neoddeliteľnou súčasťou záverečného podujatia Dní majstra Pavla Tajomnej Lewoče 2016. Leonid Tiškov prišiel do Lewoče koncom júla, aby tu zrealizoval svoj projekt nazvaný Súkromná luna. Tento projekt začal už v roku 2003 a má teda pomerne dlhé trvanie. Robil to na mnohých miestach, možno povedať takmer na celom svete, od Nového Zelandu cez Čínu, Rusko, Rumunsko, Francúzsko až po Spojené štáty americké. Tiškov sa svojou tvorbou radí medzi významných svetových výtvarníkov súčasnosti. Táto jeho inštalácia sa dostala aj do knihy Unexpected Art, čo je vlastne kniha vydaná v San Francisco pred niekoľkými rokmi a sú v nej súčasné najvýznamnejšie inštalácie sveta. Tým chcem povedať, že v Lewoči máme naozaj umelca svetového formátu. Je známy samozrejme v Rusku aj ako maliar, aj ako karikaturista, ako tvorca viacerých ďalších inštalácií, z ktorých potom vyrastajú celé také série od fotografií, kresieb až ku knihám. Ústredným motívom celej inštalácie je kosáčik mesiaca, luny, pozývajúci i do Lewočskej galérie, ktorý akoby zostúpil z oblohy a na krátky moment ožaril svojim svetlom aj tie najtemnejšie zákutia. Je umelecky presvedčivý, zároveň je veľmi jemný a krehký, čo v tejto dobe nebýva veľmi obvykle. Oku pozorného diváka zaiste neujde fakt, že väčšina záberov je kompozične riešená ako súčasť virtuálneho divadelného predstavenia, ktorého súčasťou je i samotný autor. Áno, je to tak, je to on, Leonid Tiškov, je to vysoký muž v čiernom klobuku a v čiernom kabáte. Za každou tou fotografiou má vo vnútri v sebe nejaký príbeh, niečo si vymyslel, čo sa asi mohlo diať, čo práve on s tou lunou robí, ako s ňou komunikuje. Pri fotkách napríklad z toho súboru z Rumunska, tak tam sú veľmi jasné popisky, ale aj tu, hej, pri týchto slovenských, vždy okrem názvu fotografie on doplní jednu, dve, tri vety podľa toho, ako to cíti, ako to chce vyjadriť. Keďže fotografovanie prebieha na rozhraní dňa a noci, čo je relatívne krátky časový úsek a samotná inštalácia luny si tiež vyžaduje nejaký čas,
Priemerný výsledok takejto tvorivej práce je jedna finálna fotografia za jeden deň. On si dopredu hodinu a pol pripravuje. Jednak teda ukladá tú lunu, pozerá si tie jednotlivé uhly a potom, keď nadíde ten čas toho takého zatemnenia, pol hodiny alebo 20 minút je ten čas, keď on môže fotografovať. Niekedy sa podarí urobiť dve fotografie a niekedy sa nepodarí urobiť žiadnu. Aj to sme zažili na Spišskom hrade, v priebehu nejakých 10 sekúnd sa zosunula z neba hmla. A zrazu nebolo vidieť nič. Tá fotografia vlastne nevznikla. Výstava Leonida Tiškova, inštalovaná v Mestskej galérii, potrvá až do konca septembra. Príďte si ju pozrieť aj vy. Na trase z Viedne do Starého Sonču zavítala do Levoče v uplynulých dňoch i historická jazda na kočoch ťahaných koňmi, iniciovaná ako spomienka na 333. výročie víťaznej bitky poľského kráľa Jána III. Pri Viedni. Je taká história, že Jan Čeči Sobieski, vracajúc spod Viedňa, zmierzając w stronę Warszawy, po drodze w Starym Sączu spotkał się ze swoją żoną, królową Marysieńką, która na niego w Starym Sączu czekała. Ten fakt bardzo mocno został zakorzeniony tak historycznie w mentalności mieszkańców Starego Sącza. Podľa slov primátora Starého Sonču, Poliaci i obyvatelia jeho mesta majú vo veľkej úcte svoju bývalú kráľovnú, pôvodom maďarskú princeznú, známu ako Svätá Kinga, ktorá dala postaviť v Starom Sonči kláštor. Uctievajú si ju aj v Maďarsku a práve preto s touto iniciatívou prišli maďarskí partneri. Starý Sonč má partnerské kontakty s miastami z Kesthej oraz s miastem Dunakeši. I vlastne tacy naši priateľe, oni postanovili, vyšli z iniciatívou, že chceli by to uččiť konnou štafetou, sú zapalenými vlastne miłośnikami koni i historii. Most jelen pillanatban 22-en vagyunk. Nemrég jöttek hozzánk friss erők, akik ugye a hátralévő szakaszt csinálják, mert három részből tevődött össze, és akkor cserélődik a gárda. Jelenleg 22-en vagyunk. Összesen 670 kilométer lesz, és 24 nap alatt tesszük meg. És nagyon köszönjük, hogy sok-sok szlovák településen kaptunk ételt, italt, és szállást a fejünk felé, és önzetlenül adták mindenki. Na svojej trase sa účastníkom konskej štafety dostalo vreleho prijatia aj v Levoči. Ich pobyt je spojený s samozrejme príchod, ustajnenie, ubytovanie v priestoroch Levočskej vodnej nádrže a nasledne bude svätá omša, kde bude posvetená štandarda, vlajka maďarská, poľská a slovenská, ktorú nasledne potom táto štafeta prevezie až do Starého Sonču. Tak ako to bolo povedané už pri hovoroch aj z maďarskej strany, budujeme kresťanskú Európu. Baziliku svätého Jakuba teda ozdobili vlajky troch partnerských miest zo Slovenska, Poľska a Maďarska, ktoré v závere svätej omše posvetil levočský farár a rektor bazilík monsignor František Dlugoš. Aj táto konská štafeta iba potvrdzuje, že spoločná história krajín strednej Európy je navzájom úzko prepojená a neustále má význam si ju pripomínať. Slnečné počasie, malebné prostredie a atraktívny areál rezortu v Levočskej doline vytvorili predminulý víkend priam ideálne podmienky na konanie druhého kola Barnet slovenského pohára v behu na kolieskových lyžiach. Ich organizáciu si na svoje bedrá zobral domáci XCS-ský tím a EŠKP Levoča v spolupráci so Slovenskou lyžiarskou asociáciou. Je to poprvýkrát v histórii, kedy sme definitívne sa rozhodli pre usporiadanie slovenského pohára v bežeckom lyžovaní, ktoré má tu svoje korene a tradíciu, taktiež lyžovanie na kolieskových lyžiach. A tá požiadavka prišla zo spodu, zo členskej základne, tak sme sa rozhodli a pripravili sme takéto podujatie práve pre pretekárov, ktorí to majú ako fantastickú prípravu pred nadchádzajúcou zimnou sezónou. Chceme aj v lete vlastne nejak zatraktívniť to leto a spestriť pretekárom program aj počas leta. Výber trate z Levočskej doliny smerom na Závadu nebol náhodný a ocenili ho aj zúčastnení pretekári. Toto poznáme, lebo naši deti tu trénujú a je to aj profilovo veľmi vhodné na takýto pretek. Od tohto roku máme novinku, máme pretek, ktorý je vlastne súpažnou technikou. Je jediný, ktorý v týchto štyroch kolách
absolvujú pretekári práve touto súpažnou technikou. Dúfame, že to bude čo také atraktívne pre všetkých. Sú tu dobré podmienky, čo sa týka tráte. Dôležité je hlavne mať dobrý profil a samozrejme bezpečný, nie hrbolatý asfalt, čo práve tieto podmienky spĺňajú na výbornú. Na radosť organizátorov i pretekárov sa tohto podujatia zúčastnila aj slovenská reprezentačná bežecká špička Peter Mlynár a Andrej Segeč, Miroslav Šulek a medzi ženami Alena Procházková, Eva Segečová či Barbora Klementová. S 5-kilometrovou traťou so štartom v rezorte Levočská dolina a cieľom na závade si medzi mužmi najlepšie poradil nedávny víťaz druhého kola svetového pohára v tejto disciplíne Peter Mlynár, ktorý ju prekonal za 15,5 minúty. Keďže sme sa vrátili pred týždňom z výšky zo talianského Livinia, takže cítim tú výšku, že som trošku oťapený, unavený, stále by som spal, takže pocity nič moc a výkon uvidíme na výsledkoch. Ja tie výsledky som nevidel, takže ťažko to hodnotiť, ale myslím, že to nebude žiadna bieda. A taký priemer. Prostredie veľmi pekné, profil tiež pekný, asfalt vynikajúci, takže ja hodnotím tieto preteky veľmi pozitívne. Štvrtý na tejto trati skončil domáci reprezentant Jozef Ševčík, ktorý je ešte v juniorskom veku. Bezprostredne po dobehnutí, aké sú pocity? Fú, dosť ťažké to bolo, akože no, posledný kilometr bol najťažší, inak to bolo v pohode. Cítil som sa fajne nakoniec a myslím si, že celkom dobrý výsledok z toho bol. 3,5 kilometrovú trať medzi ženami najrýchlejšie za necelých 12 minút prešla Alena Procházková. Ja sa vždycky snažím aj na pretekoch na Slovensku makať poriadne, dať do toho čo najviac. Je to vlastne v rámci tréningu, takéto preteky pre mňa, myslím si, že aj pre veľa ľudí. Takže sa teším, lebo bolo krásne počasie a dosiahli sme dobré časy. Medzi staršími dorastenkami zvíťazila domáca Zuzana Ševčíková, ktorej namerali výsledný čas 14 minút a 14 sekúnd. Ktorý úsek trate bol taký najťažší? Posledných 100 metrov. To bolo najhoršie. A tie konkurentky, koľko si ich predbehla? Tých, čo išli pre tebou, rátala si to? Neviem, vôbec. Bolo to cieľené vybrať si práve túto trať? Prečo práve ona? Tak, lebo je tu pekné prostredie, pekná príroda, takže chceli sme sa ukázať v tom najlepšom svetle. V starších dorastencoch zvíťazil Kristián Klouda z EŠKP Banská Bystrica. Kategóriu mladších dorastencov i dorasteniek vyhrali Monika Bieliková a Denis Tiš z Kremnice. Trať žiackých kategórií viedla po uličkách Levočskej doliny a v mladších žiačkách na nej dominovala Laura Roglová z Kremnice, v mladších žiakoch Richard Kostelník z domáceho klubu biatlonu Spiš a v starších žiakoch Radko Danko zo ski týmu Jase Látky. Po Levočskej doline bude slovenský pohár v behu na kolieskových lyžiach pokračovať tretím kolom v Kremnici a finálové štvrté kolo bude hostiť Gerlachov. Zápas druhého kola slovenského pohára medzi domácou Levočou a Strážským bol pôvodne na programe už 9. augusta, kedy sa odohral jeho prvý polčas, no pre búrku i prudký dážď napokon hlavný arbiter Michalík prerušil a dohrávka druhého polčasu sa hrala o týždeň v stredu 17. augusta. Tak dlho levočský fanúšik na výsledok domáceho duelu už dávno nečakal, no dočkal sa. Prvý polčas začali lepšie domáci, už po minúte a pol sa k vykopávanej lopte dostal Matúš Kotrady, ktorý ukázal dobrý ťah na bránu, no v záverečnej fáze chýbali azda iba centimetre. Nestalo sa a povestné nedáš dostaneš sa naplnilo do bodky už o minútu neskôr, keď Rusín prekonal Vilmana v domácej bráne a hostia sa ujali vedenia. Keďže išlo o pohárový zápas, kde ďalej postupuje iba víťaz, hral sa obojstranne útočný futbal. Kým hostia to skúšali strelami z diaľky a rýchlymi brejkami, domáci sa viac spoliehali na krátke prihrávky a vytvorili si aj viac čistých šancí než ich súper. Jednu z kategórie tutoviek pripravil v 16. minúte Závadský, no Kotradyho hlavičku Regenda reflexívnym zákrokom vytlačil na roh. Domácu snahu o vyrovnanie demonstroval Čeremuga, no Hredzák ho v 16. od lopty odstavil až nedovoleným zákrokom, za čo si vyslúžil žltú kartu a samozrejme aj pokutový kop. Ten v 20. minúte s prehľadom premenil Lešňovský a bolo vyrovnané. V 26. minúte Miňašovu dobre mierenú strelu opäť likvidoval Regenda. O minútu na to hostia predviedli pekný signál po štandardke a takmer istý gól našťastie pre domácich upratal na roh Dunčko. Na druhej strane opäť nebolo súdené skórovať aktívnemu Kotradymu. Najprv v 32. minúte, ale ani o ďalšie 2 minúty neskôr. A ani jeho prihrávka Lešňovskému v 39. minúte gólom neskončila. Streleckú bodku za polčasom dal minútu pred koncom opäť Kotrády, no mieril iba do brankára. Do šatní a napokon aj na týždňovú prestávku odchádzali obidva celky so zmierlivou remízou 1-1.
Druhý polčas s odstupom jedného týždňa sa hral za úplne iných podmienok a lepšie ho začali hostia, keď opäť pohrozil Rusín. V 56. minúte bol v dobrej pozícii Chymal, no spracovanie lopty finálna fáza nepriniesli očakávaný výsledok. Naopak slov sa dostali domáci a najmä rýchlo nohy Kotrády, ktorý predvádza priam botovské šprinty, chýbalo však gólové zakončenie. Ani jeho druhý pokus v 62. minúte neskončil v regendovej sieti. V 70. minúte ho ideálne uvoľnil Seman, no ani z tejto šance nič nebolo. Spolupráca týchto dvoch hráčov napokon priniesla vytúžený gól v 73. minúte, keď po Kotrádyho prihrávke zvyšoval na 2-1 Seman. Inkasovaný gól vyvolal zvýšenú aktivitu hostí, ktorá sa prejavila v častejšom pobyte na domácej polovici. V 77. minúte to individuálne skúšal Chymal. Bez efektu bol aj Heriakov priamy kop o minútu neskôr. Domáca obrana ustála aj následné rohové kopy, no 3 minúty pred koncom duelu predsa len Chymalová prihrávka našla kapitána Heriaka a ten vyrovnal na výsledných 2-2. Keďže do konca zápasu sa už nič mimoriadne neudialo, narad prišiel penaltový rozstrel. Ten začínali Levočania a ako prvý premenil pokutový kop Peter Kašper. Po ňom sa nemýlil ani bodnár zo Strážskeho. Aj v druhej sérii boli úspešnejší strelci tak domáci Lešňovský, ako aj hostujúci Hiriak. V tretej sérii sa ale karta obrátila, najskôr prestrelil domáci Bocko a po ňom neúspel ani Ivanko, ktorého strelu vystihol domáci brankár Vilman. Štvrtú sériu premenili na góly obaja aktéri, tak Šimo ako aj Rusín. Rozhodnutie napokon prišlo až v poslednej sérii, keď domáci Miďaš premenil, no Chymal zrejme neuniesol ťarchu zodpovednosti a prestrelil. Z víťazstva sa napokon po nerozhodnom výsledku 2-2 a penaltovom rozstrele v pomere 4-3 tešili Levočania, ktorí si vybojovali postup do tretieho kola Slovnaft Cupu. Máme už druhý zápas vonku, takže sme chceli postúpiť, preto sme išli aj na tento druhý polčas už druhýkrát, takže bola stratégia proste postup. Bol to vyrovnaný zápas, máme rýchlych útočníkov, takže spoliehali sme sa trošku na to, že využijeme tú rýchlosť, máme dobrého kapitána s dobrými autmi, ktoré bolo vidieť. Aj to sme sa snažili využiť, trošku to chlapci, myslím si, aj podcenili. A budeme mať aj s nimi trošku pohovor, lebo myslím si, že tam nebol to až taký 100% výkon z našej strany. Mohli trošku viac do toho pridať. Ako kvalita, si myslím, že celku slušná ako zápasu. Aj zo strany Levoča, aj zo strany Eška Stráske. Vyhral ten šťastnejší dneska. V kutíku duše po tom prvom polčase, kedy bol zápas prerušený, sme si verili naozaj, videli sme, že s tým superom sa dá hrať a neboli sme určite slabším superom v tom prvom zápase, kedy sa to prerušilo. Sme určite boli kvalitatívne lepším. Lepší polčas bol z našej strany. Dnes to bolo také vyrovnané a rozhodlo sa naozaj na penalty a tam už je to lotéria, je to šťastnejšom. Matúš Kotrady aj dneska mal veľa šancí. Je to ešte mladý chlapec, naozaj potrebuje skúsenosti. Potrebuje hrať ťažké zápasy a je naozaj neskutočne rýchly, vie si to vytvoriť, ale naozaj má problém so zakončením. Aj dnes, čo mal šancu, čo v podstate išiel sám na brankára, to je vyložená šanca, z ktorej musí dať gól. Ak samozrejme tie šance bude premieňať, bude dávať góly, bude o to platnejší. Poďme k penáltam. Išli po väčšine skúsení hráči, na konec tréner sa rozhodol, že postavil ako posledného hráča, prakticky nového hráča. Bolo to rozhodnutie trénera, dopadlo to tak, ako dopadlo, neviem čo k tomu komentovať. Super bol na koni tým, že v podstate my sme prví zlyhali a nedali sme penáltu a oni potvrdili a dali ju a už to bolo na tom, že či hráč zlyha alebo náš brankár chytí. Chvála Bohu, náš brankár chytil tú najdôležitejšiu penáltu a potom samozrejme my sme poslednú penáltu našu, ktorú sme kopali, dali a super sa naopak dostal pod veľký tlak a videli ste, ako zakončil posledný hráč, čiže naozaj nie je to jednoduché kopať pod tlakom penáltu, čiže je to naozaj buď o hráčovi alebo brankárovi. Superom Levočanov v treťom kole slovenského pohára bude treťoligový celok družstevník Liptovská Štiavnica. Zápas je plánovaný na stredu 14. septembra a hrať sa bude v Levoči. Príďte sa pozrieť. A to už sú posledné zábery 33. vydania Levočského týždenníka. Ďakujeme, že ste ho sledovali a pozrite si aj jeho ďalšie pokračovanie, s ktorým prídeme v utorok 30. augusta. Dovtedy dovidenia.